Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Tentoraz sa nebudeme venovať klasickému Code Combatu, ale svetu, môžeme tak nazvať, vývoja hier. Začneme svetom 1 a levelom, keď zahradný múrik nestačí, postav plot okolo svojej farmy. Základná syntax, argumenty. No a tento termín neviem, ako mám preložiť. Game spawn. Viem, čo to znamená, ale nemôžem nájsť slovenský ekvivalent. Tak, ak mi viete poradiť, napíšte do komentára. No a ciele. Ľudia musia prežiť. Vytvor aspoň úsekov plota. A ten svet vývoja hier sa líši od klasického Code Combatu tým, že tu neovládate hrdinu, ale vytvárate vlastne celú hru. A vytvárame 4 ploty. Fence, to poznáte aj z klasického Code Combatu, kde pomocou toho kladiva, ale inej metódy build, XY, ten plot na daných súradniciach staviate. Teraz použijete objekt, globálny objekt, môžeme to nazvať game, a s metódou spawn XY a s tromi argumentami. Čo treba vytvoriť a kde to treba vytvoriť. To je x-ová súradnica a y-ová súradnica. V ľavom dolnom rohu je 0, 0. X sa zväčšuje týmto smerom a y sa zväčšuje smerom nahor. Tak začneme level. Máme postavené ploty a máme vytvoriť ďalšie dva ploty 4 metre o seba. Máme vytvoriť plot na y-ovej súradnici 20. Tak začneme S-kom. Stlačíme Enter. Keď chceme mať ten istý slepec, tak aj tu dáme 39. A píšu, že y-ová súradnica má byť 20. Vytvoríme ďalší plot. Môžeme si to aj nakopírovať. Tento raz y súradnica bude 24. Ďalšie dva ploty 4 metre od seba, ale tento raz použijeme y súradnicu 36. Tieto ploty majú y súradnicu rôznu. No. Takže máme vytvoriť plot na y-ovej súradnici 36. Takže slepec je 39, y-ová 36. A už nám zostáva len malá medzera. Keď pôjdeme nahor, riadky sa zvyšujú. Tu je 36, a riadok tu je 44, takže medzi nimi bude riadok 40. Stĺpec 39, riadok 40. Plot je hotový. Otestujeme si to. A vidíme, že naši vidiečania sú poriadne chránení. Končím úvod do vývoja hier v prostredí Code Combat. Odporúčam vám používať jazyk Python alebo JavaScript, pretože v súčasnosti napríklad s jazykom Lua sú problémy.